No čo? Stačí? Teraz neviem, či stade vypadla tá čerešnička. Ty si taký zlodej. Posledný krát. Perfektná vyjednávačka. Česničku. A čo babka dá do koláčika, keď popápaš všetky? Čo dá babka do koláčika, keď popápaš čerešničky? No. Chuťa. Chutia ti? Áno. No, to som rada. Počkaj, dievčatko. Počkaj, dáme z fľaše, dobre? Jojka! Ty! Už stačí, Johanka, dobre? Johanka, stačí. Dobre, no. Dobre. Ale už viac ani nie. Áno? Ani jednu už. Dobre? Metlu. Dá ti babka metlu, dobre? Namočím a donesiem. Áno. A ja chcem do lôžky. Tak. Namoč. Ešte namočíme trošku. Tak. A ja chcem namočiť. Dobre, namočíš a tu môžeš tablu, dobre? Tak, celú pekne pomasť. Ešte jednu. Už stačí, Johanka, dobre? No a teraz dáme na plyn, ešte musíme tieto pomastiť.